Čaute všetci, moje meno je Bažant a dneska vás vítam u môjho ďalšieho videa, kde sa spolu pozrieme na tému, ktorá je ideálna úplne pre každého, kto chce začať s anime, ale nevie, kde presne začať. Ako všetci vieme, anime svet je obrovský, plný žánrov, štýlov a príbehov, takže je úplne normálne byť z toho najprv trochu stratený. Preto som dnes pripravil 5 anime, ktoré sú skvelé pre začiatočníkov a dokážu vás stiahnuť už od prvej epizódy. Tak poďme sa do toho pustiť. Takže začneme rovno anime, ktoré ti po prvej epizóde zoberie dušu, vráti ju späť a potom ti ju zoberie ešte raz. Attack on Titan je ako keby si povedal, dám si niečo ľahké na večer a o 5 hodín už googliš, prečo sú titáni takí divní. Ak chceš anime, ktoré ťa od začiatku prevádzka emóciami, toto je ono. Takto ľudia žijú za obrovskými múrmi, lebo vonku sú titáni, obrovské monštra, ktoré zožerú človeka ako nič, bez varovania a bez čipku empatie. A celé ľudstvo si myslí, že múry ho chránia, ho ani náhodou. Hlavný chalan je Eren Jäger. Milý chalan z obrovskou nenávisťou voči všetkým titánom. Jeho najlepší kamoši sú Mikasa, ktorá ti dokáže rozlomiť lepku bez myhnutia oka, a Armin, ktorého mozog je niekedy jediná nádej, že sa z toho chaosu vôbec dostanú živí. A potom príde Dende, kolosálny titán, obrovský, absurdne vysoký, rozbije múr a otvorí cestu ostatným titánom. Chaos nastáva okamžite, ľudia kričia, utekajú, niektorí skončia rozmlatení alebo zožratí. Klasický pondelok v takomto štýle. Potom môžeme vidieť, že Eren vidí, ako jeho mama je zožratá pred jeho očami, a vieš, čo spraví normálny človek? Buď by sa zrútil, alebo utekal, ale Eren sľubuje, že vyhubí každého titána jeden po druhom, a tak spolu s Mikasou a Arminom sa pridajú k armáde, ktorá vyváža mimo múry bojovať, a potom sa začína cesta plných šialených súbojov, odhalení, momentov, keď si povieš, čo to sakra sledujem, a niekoľko úmrtí, ktoré ti zoberú nervy aj spánok. Attack on Titan ťa hneď od začiatku drsne udrie a už sa len modlíš, že tvoja hlava nie je ďalší cieľ. Ďalšie anime, ktoré by som si dal, bude Darling in the Franxx, moje najobľúbenejšie. Darling in the Franxx je o tom, že v ďalekej budúcnosti je sa zničená a deti sú vychované ako paraziti. Paraziti sú špeciálni piloti, ktorí ovládajú obrovské roboty menom Franxx, aby bránili ľudstvo pred zvláštnymi tvormi menom Klaxosaury. Hlavná postava je Hiro s číslom 16. Hiro kedysi patril medzi najlepších pilotov, no po neúspešnom teste stratil sebavedomie a schopnosť pilotovať. Je presvedčený, že už nemá žiadny účel, až kým nestretne Zerotu. Zerotu, náš dlhý main charakter, číslom 2. Hlavná je obávaná pilotka, prezývaná Partner Killer, pretože jej spolupiloti zvyčajne neprežijú viac než 3 jazdy. Hiro je jediný, s kým sa Zerotu dokáže plne synchronizovať. Spolu ovládajú Franxx sterilizia a vytvoria neuveriteľne mocný pár. Prečo odporúčam Darling in the Franxx je dôvod Zerotu a asi nemusím ani vysvetľovať prečo. Je to veľmi dobrá postava, fakt najlepší charakter, čo kedy mohli urobiť. Je to postava, ktorá dokáže byť zároveň príťažlivá, drsná, nebezpečná a úplne nepredvídateľná. A sledovať, ako sa aj dynamika s Hirom vyvíja, je fakt zábava. Občas frustrujúca, občas moc silná, ale nikdy nenudná. Ďalšie anime, ktoré určite odporúčam, sa nazýva Death Note. Každý z vás určite vie, čo je Death Note, a pokiaľ nie, určite ste počuli aspoň o zápisníku, ktorý len tak zabíja ľudí. Príbeh Death Note je úplne jednoduchý. Geniálny študent Light Yagami nájde tajomný zápisník menom Death Note, ktorý upustil znudený Shinigami menom Ryuk. Každý človek, ktorého meno je zapísané do zápisníka, zomrie. Preto sa Light rozhodne pomocou Death Note očistiť svet od zločinu a vytvoriť si svoj vlastný svet, kde bude on sám vládnuť ako boh. Tak potom pod prezývkou Kira začne zabíjať zločincov po celom svete. Jeho konania upúta pozornosť tajomného detektíva L, jedného z najlepších detektívov na svete. Nasleduje potom psychologická vojna medzi dvoma geniami, Light sa snaží ukryť svoju identitu a L sa ho snaží odhaliť. Ich duel je plný manipulácií, logických pasí a morálnych dilemat. Príbeh sa postupne rozširuje o ďalších Shinigami, nové stavy napríklad ako Misa Amane a ďalších detektívov. Súboj inteligencie pokračuje a séria sa postupne blíži k tragickému finále. Anime, ktoré určite odporúčame, My Hero Academia. My Hero Academia príbeh je o tom, že asi 80% ľudí sa rodí so superschopnosťami, ktoré sa nazývajú quirky. Vďaka nim existujú profesionálni hrdinovia, ktorí chránia spoločnosť pred zloduchmi. Hlavná postava je Izuku Midori a chlapec, ktorý sa narodí bez quirku. Napriek tomu obdivuje hrdinov, najmä najväčšieho z nich, All Mighta, alebo aj symbol mieru. Izuku sníva o tom, že sa raz stane hrdinom, aj keď mu všetci hovoria, že je to nemožné. Jednoho dňa Izuku preukáže obrovskú odvahu, keď sa pokusí zachrániť spolužiaka Bakuga Katsukiho pred zloduchom. To zapôsobí na All Mighta, ktorý mu prezradí svoje tajomstvo a odovzdá mu svoj quirk,
One for All. Schopnosť, ktorá sa deje z generácie na generáciu a nesie v sebe obrovskú silu. Izuku sa dostane na prestížnú rímsku školu UA, kde trénuje spolu s ďalšími študentami ako sú výbušný Bakugo, pokojný a silný Todoroki a mnohí ďalší s rôznymi schopnosťami. Počas štúdia čelia nielen tvrdému tréningu, ale aj skutočný zloduchom, najmä organizácie vedenej Shigaraki Tomurom a temným plánom All for One, ktorý je pravým opakom One for All. Piaté posledné anime, ktoré si prerozprávame, bude Demon Slayer alebo Kimetsu no Yaiba. Demon Slayer je japonský príbeh o boji ľudí proti démonom plný emócií, akcií a tragédie. Príbeh sleduje Tanjira Kamada, dobrosrdečného chlapca, ktorý žije so svojou rodinou v horách. Jednoho dňa sa po návrate domov dozvie, že celú jeho rodinu povraždili démoni. Jediná, kto prežil, je jeho sestra Nezuko, no tá sama sa premení na démona. Na rozdiel od ostatných si však zachová ľudské emócie a chráni svojho brata. Tanjiro sa rozhodne stať lovcom démonov, aby našiel spôsob, ako vrátiť Nezuko späť medzi ľudí, pomstil svoju rodinu a ochránil nevinných ľudí pred démonmi. Počas tréningu sa naučí dýchacie techniky, ktoré lovcom umožňujú bojovať s nadľudskou silou. Na svojej ceste stretne ďalších lovcov, napríklad Zenitsua a Inosukeho. Spoločne stelia silným démonom, najmä 12 Kizuki, elitným služobníkom hlavného záporaka Muzena Kibutsujoho, prvého a najsilnejšieho démona. A to by bolo 5 anime, ktoré odporúčam. Ak by sa ti toto video páčilo, daj like a odber a kľudne napíš do komentára, aké anime by si odporúčil ty. A mimochodom, toto je moje prvé video editované v DaVinci Resolve, takže budem rád za každý feedback. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.